Na pluske. Teda, Vášo. Teda, ty seš šikula. No, ty seš šikula. Vaší. Nazdar. Neuznáva všetky diplomy z prestížnych univerzít, ani niektoré tituly z Harvardu. Čau. Ste zavinili muž, ktorý nafúkal viac ako 2 promile. Vášo. Dobrý večer, milí diváci. No, kam lezeš? No, tak ho poďme rozbaliť. Začínajú sa noviny. Dobrý večer. Vysoká škola na Slovensku je Univerzita Komenského. V celosvetovom hodnotení, ktorý zverejňuje spoločnosť Ty lezeš, jo. Zlep sa umiestnila v 4. stovke. Taký Harvard sa už roky drží v prvej peťke. Našli Slováka, ktorý tam študoval, získal diplom, ale po návrate domov dostal, ako sa vraví, studenú sprchu. Diplom v robustnom drevenom ráme, vytlačený na kvalitnom papieri a podpísaný najvyššími predstaviteľmi Harvardskej univerzity si Andrej môže zavesiť ako... Vaši, kula. Žiadosť o uznanie Vaši. vzdelania v odbore architektúra urbanistika mu naše Vaši. školstva zamietlo. Prišlo mi to ironické aj smutné. Tak ahoj. Problém je, že na Harvarde absolvoval len dvojročné Tak papa. štúdium, teda čo si ako u nás